ďalšieho videa. Som spokojný, že už ste dali dosť veľa lajkov. Akože už som dlho nenatáčal, tak budem rád. Som chcel akurát teraz natáčať, tak som sa rozhodol, že budem hrať Radiant Residence. Je to na Robloxe, je taká hra, že proste musíte ísť do bunkru a tam potom napríklad budete mať všelijaké úlohy alebo ísť na expedíciu. Je to dobrá hra. Takže klasík pre jedného. Tak. Potom nezabudnite dať odber a like, budem za to veľmi rád. Tak. Idem na to. Že vraj tu má byť nejaká ukážka. No, to som videl proste, je to prestrelka, takže a potom tam toto vyskočí. Také zvláštne. Už som to hral, ale nie tak veľmi krát, ale bavilo ma to vtedy. A vidím, že tam je, tu je takáto mapa. Takže môžem si vybrať, keď pôjdem na nejakú expedíciu pre nejaké veci, že kam máme ísť. Tak to zoberiem radšej. Tu by malo byť, no nič tu nie je, dobre. OK. Čo mi to nejde? No, hurá. Medkit, flashlight. Medkitov potrebujem veľa aj jedlo, ale ja nestíham. Rýchlo nejaké jedlo. To nestíham. Tak to bude mať strašne málo jedla. OK, to nestíham. Dobre. Keby som tam nebol, tak ma to zabije. Čo tam robím? Dobre. Minulé, keď som to hral poprvýkrát, tak som sa búhal o stenu hlavou. Dobre. Tu je nejaký tutoriál. Dobre. No, takže 2 medkity, dobre. Ani maska, ani backpack, takže budem brať len málo vecí. Zobral som si tú baseballku, keby náhodou tu niečo prišlo. A som kriticky na to zlen. Píte akože dobre, na jednu osobu v pohode zatiaľ, ale toto, to je zlé. Ešte musíte tu pozerať všelijaké, tieto tu ventky sú raz, potom tu je 2, ešte tu je 3. Ježimaria. OK. Hneď zo začiatku. Budem tu potrebovať jedlo, pitie, toto sú moje staty. Pozriem sa. Moje životy sú v pohode, jedlo, pitie v pohode, ale už som trošku, že budem tu aj spať. A tu musím prežiť čo najviac dní. Zatiaľ som mal rekord 18. Tak neviem koľko. Je to dosť ťažké. Tu je aj, že wall door. Tu. A to musím klikať. Nie, že držať, ale klikať na to, aby som to spravil, aby mi tie dvere vydržali. Potom toto je firewall. Keď to čarčnete, tak keď to nečarčnete, tak vám hackne a musíte niečo dať za ten počítač. No, už mám druhý deň. Ide rýchlo, ale zatiaľ to nie je moc dobré. Na expedíciu trebárs nie toto. Nie. No, toto je dobré, ale zase je to dosť hard. Takže berem baterku a to je asi všetko. Skúsim čo najviac dní. E-mail nič. Všelijaké príšery tu budú. Napríklad tu myš, musím dať trapku. No a už tu není.
bude tu napríklad tieto tu pokazené veci, alebo smetie tu bude, všelijaké úlohy. Je to sranda. A hlavne, keď ste s kamarátmi, ja by som to hral aj s viacerými, ale nemám takú vec, že nemôžem si volať, ináč nebude počuť ani mňa, ani ich. Okay, soap, berem. Dobre, tak tu už mám, pretože viac nemôžem zobrať. No, nevadí. Aspoň soap potrebujem, lebo keď už... To je strašne zlá mapa, lebo mi strašne uberá. Už mám málo. Nevadí. Napríklad toto. Už tu je výkričník, tak musím spraviť úlohu. Fix. Čo bolo? Čo to je? Kde to Čo bolo? Toto som že vraj... To som zatvoril? Nie. Toto? Nie. Ja to mám vľavo, tam mám, že close vent. Open. Dobre, už to nič nie. OK, takže zatiaľ som v pohode. Zase. Čo to je? On to pôjde cez tieto tu veci. To mi akže bude kradnúť? Takže mám som tu 5 piť. Aha, počkaj, ešte tu sa schovala. Ja budem pripravený na to myš. Neviem, čo to je, toto som ešte nemal. OK. Zase. Čo to? Ono to išlo tam niekde a nič. Takže sem išlo? Nevadí. Kašlem na to. Musím klikať na tieto zelené veci do 10 sekúnd a potom sa mi to zase tu beha. Ja neviem, čo to je. Že mi bude kradnúť, alebo sír bude kradnúť. Dobre, ja už to tam nemám. A tu e-mail. 2 jedla za silnejšiu zbraň, ale ja potrebujem jedlo. Zase. Ja neviem, ako to má chytiť, akže bejsbalkou? Buchnúť? Neviem. Kontrolovať ventky. Niečo tu je. Keď je tu čierno. Nič. Však to malo že vraj niečo byť. Pôjde tá ďalej to niečo. Kedy príde tá myš? Nie, ono to je parazitované. Zase? Nie. A ako to mám chytiť? OK, mám už len jedno jedlo. Vodu mám v pohode. Tu bude. To pôjde, to viem. To je strašne otrávne. Ja neviem, čo to robí vlastne. Kradne, alebo... Napíšte mi potom do komentárov, že čo to je. A ako sa toho zbaviť, akože kliknú na to, či čo. Bejsbalkou? Tak to pôjde. No, to je rýchle. Strašne rýchle. E-mail. Nemám. Firewall musím spraviť. To je takto. To je... No jasne, ja toto neviem. Ja som na mobile, to sa nedá. To viem. Čo, ono to teraz pôjde sem. Tá myš. Keby to bolo tak, ako si myslí. No a teraz už to musím dať 5 krát jedlo. Ja mám jednu. To radšej bude mať hacknutý. Odkiaľ už? Ja som myslel, že odtiaľ. Nevadí. Kašlem na to. Idem na expedíciu, potrebujem jedlo. Idem zase tam. Už je to v pohode. Teraz sa bude odtiaľto. Skúsim to počkať.
ten myš. Kedy pôjde? Už to... Ono to... hej. Kašlem na to. Nie, ono tu je parazit. Nevadí. Berem jedlo. Čo tam je? Videli ste? Čo to je? Za vtákov. Tu berem vodu. A ešte niečo. Nie, tu je medkit. 2 medkity a ja som to nezobral. Nemám priestor. To je na 2-krát, takže potrebujem miesto. Nič. Potrebujem... No, jedlo. Čo to je? Dobre, tak toto asi nedám. Dobre. A utekám. Mám málo HP. Nie, toto ma zabije. Dobre. To nejak dal. Ono to ide za mnou. Dobre. Fú. Teraz keď to bude nejaká vec. Koľko je to vecí? Medkity. Nie, to je zle. To viem, čo to je. Jasné, ja som to vedel. Keep. Nechám si... Zase, čo to je? Nie, tam nepôjdem. Že čo mám... Jaj! Ja sa potrebujem vyspať. Už viem prečo. Vážne. Jasné, ovečky, počítam. Čo ma navštívilo? To čo je? Čo mám gývnuť? Zase. Čo to je? Za humus. Co ide preč? Nie, zastavník. Dobre. Ešte aj to mi dá. Ja už nemám medkit. Ešte aj toto mám pokazené, ďakujem. Aha. Submit. Takto. OK, to je ľahké. To je celé. Toto mi tu kápe. Čiže... Dobre. Jaj? Tak to som mal... Jaj, to sú tieto fix. O tom som nevedel. 5 jedla. Čo mám ledva? 2 mám. To asi nedám. A koľkatý? 6. deň. Za chvíľu bude obľúbené na YouTube 6-7. No jasné, už tu je. Nevadí, idem zase na expedíciu, zase do toho shopu. Ale nie, ja potrebujem medkity, takže sem. Viem, toto je dosť ťažká mapa. Lebo tam je taký týpek, ktorého nemôžem akože ubiť. Tak nie, toto užijem. Tak. Musím stať, aby si ma nevšimol. On je slepý. Má na hlave klince. Vážne. Zase, nie, ja som... Jaj. To nemôžem nejak ubiť. Dobre. Teraz viem ako. A 2 medkity berem. Som nejaký rýchly. Takže ja vám ukážem. Tu. Toto je sklo. Tu je a ešte sú tu alarm.
Táto čiara, neviem, že či vidíte, ale tu je takéto, si musíte skočiť, neberem to. No a tam je ten človek. To je on. Príde preč. Ja tu berem medkit. A medkit a vraciam sa. Zrazu som pomalý. Nie je tu. Počkaj, tady to pôjde. No, klín sa na hlave. Zvláštny týpek. OK. Nejde za mnou, dobre, pôjde. Takže mám 2 medkity, síce škoda, že tie medkity, prečo si nemôžem dať na chrbát jeden, aby som mal viac. Nemusím to ako keby držať, táto logika hry nevadí. OK. Teraz dúfam, že tu nič nebude. Nie. On sa sekol. Čo je zase toto? No. Ale koľkatý je to vlastne ten 7? Odkiaľ? To je nejaký boss, ja ho nevidím ani, ja proste len búcham. No teraz si potrebujem dať medkit. To mi je jedno, že ja som to nevidel. Počkej, tento tu čo? To bude zase búchať, čo to bude robiť. Teraz si musím... Ja ho dostanem. No. Ja som ho dal? Som nejak dal. Elektrina potrebujem, power, charge. Ja počkaj, v tomto som že vraj profík. Mne to veľmi... Ježišmaria. Nič som nepovedal. Ja nemám ani batériu. Zase to je tam úplne. Takto. Dobre. Nič som nepovedal. Skoro som týmto umrel. Ešte aj smrdím. Šavr. Tak. Zase. Dobre. Tak toto si... Toto asi nedám. Nie. Nope, choď preč. Odíď. Ja si počkám. No. Ne. Pavúkov som tu nechcel. Ja si umrem. Toto je asi môj koniec. No, dobre. Ja už na to nemám nervy. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like a odber. Budem za to veľmi rád. Tak.